Turci na diaľnici, myslím, že v roku 2006 získali zlatého gunára na kremnických gegoch, takže viac menej je to taká kultová záležitosť a 5. rok to hrávame. Je neuveriteľné, že stále to má svoju priazeň, stále to má svojho diváka a stále to má čo povedať. Funguje to. Chvála Bohu, Pane Bože, díky za to. Bodaj by sa nám to vždy tak darilo. Chystáme aj niečo nové. Áno, je to prekvapenie, volá sa to Lepšie to už nebude a snáď za 2 mesiace to odpálime, myslím si, že zrovna v Piešťanoch, v Dome umenia. Príbeh ťažkých astmatikov s ľahkými myšlienkami. Nechajte sa prekvapiť. Bude to viac ľudskejšie, bude to možno viac reálnejšie, nebude to až také ľahké a neviazané, ale bude to o živote, o súčasnosti, čo žijeme, čo nás možno čaká a neminie. Ale v každom prípade osud našich ľudí, dedinských ľudí, ktorí sa na svet pozerajú tak nejako s úsmevom. Ale lepšie by si to išlo, keby si povolila tú ručnú brzdu. Toto je ona, to sa mi ľúbi. Toto je ona. Ansábel sa nemení, chvála Bohu, ľudia od nás neodchádzajú, skôr naopak, ale pravda je taká, že hľadáme v súčasnosti na posilnenie speváckých partov speváčku, herečku speváčku a speváka herca.